Tak pokračujem ďalej, sa mi to prerušilo. Takže pracujem na takýchto krásnych miestach alebo sprevádzam na takýchto krásnych miestach alebo aj teda online priestore sa vieme dohodnúť na čase, kedy vám to tiež bude vyhovovať a vždy sa mi ukáže, čo mám s kým robiť, či iba cez bytie v tichu, či cez prechádzku na nejakom krásnom mieste, energeticky silnom aj, alebo keď je to hlboká trauma, niečo, čo je potrebné použiť techniky, tak aj tie používam. Je to úplne individuálne, ako pri kom sa mi to ukáže, takže v podstate je to akoby šité každému na mieru. A je to nádherne. Takže vás pozývam, kľudne mi môžete písať aj do správy na Messengeri a vieme sa spojiť, či už naživo, či už nejakým spôsobom online. Viem vás prevádzať jednorázovo alebo aj dlhodobo, to si vieme všetko dohodnúť. Sprevádzala som ženy aj rok a pol, 2 roky v kuse a malo to úžasné výsledky, že sa stal z nich, dá sa povedať, nie že nový človek, ale v podstate my ideme k sebe. Čiže ideme vlastne cez seba do seba a k sebe. By som to tak zjednodušene povedala, že vlastne spojíme sa so svojou dušou alebo so svojím vedomím a už potom si človek ľahko zvláda sám odpovedať na svoje otázky. Vlastne to je môj cieľ. Nepotrebujem, aby ľudia ku mne chodili im rvére roky, ale aby vlastne v mojom poli alebo na týchto krásnych miestach si vedeli prísť na tie odpovede sami. To je vlastne cieľom mojím, alebo takým mojím zámerom vyšším, že aby tí ľudia sa naučili stíšiť, byť sami so sebou, lebo veľa ľudí sa bojí byť sám so sebou a bojí ísť aj sám do prírody a nevie si to tak aj sám zvedomovať proste tie veci, nevie si sám klásť ani otázky a tým pádom vlastne mu neprichádzajú ani žiadne odpovede a trápi sa s tým roky. Už to nie je potrebné, lebo tie energie sú zrýchlené a je tu veľa ľudí, ktorí sú svetlá a v podstate sú nápomocní tým ostatným. Takže to je taká moja krátka pozvánka a teším sa na všetkých, ktorí sa mi ozvú, lebo vždy je to iné, vždy je to krásne, vždy je to obohacujúce navzájom. A ja mám vždy z toho veľkú radosť, aj keď vidím, ako tie duše, tie bytosti nádherne a rýchlo napredujú a ako sa potom vedie tešiť zo života, zo všetkého, ako si vedia dopriať sami pre seba rôzne radosti, čo predtým trebárs ani nevedeli. Takže teším sa na krásne miesta s vami, na krásne zdieľania, aj na pobývanie, pobyty v tichu. Dá sa to urobiť na hodinku, na pol dňa. Dá sa dohodnúť aj celý víkend, je to rôzne. Takže dohodnúť sa vieme. Tak, majte sa krásne, užívajte si tú nádheru, nielen v prírode, ale aj cez umenie,
cez pohyb, cez spoločenstvo krásnych ľudí, jednoducho cez všetko, čo nám táto nádherná planéta poskytuje. Tak, majte sa nádherne a ja si to tu ešte idem užiť. Krásny deň vám prajem. Pa, pa.